bratia a sestry, keď sa dnes pozeráme na vašu patronku svätú Katarínu, určite ste už o nej veľa razy počuli, tak nemusíme ho rozprávať, o jej životopis, ale zamyslíme sa nad takými dvomi skutočnosťami. Úvodná modlitba dnes svätej omše zniela: Bože, prameň múdrosti a sily. Vieme, že Katarína je patronka filozofov, teológov, tí, ktorí sa zapotievajú posvetnou teológiou o Bohu, rozprávajú, vedú rôzne rozhovory, dišputy a takto chcejú naplniť svoj čas múdrosťou Boha. Múdrosť znamená veľa. A kedy sa povie, že asi keď si povieme, že kedy je človek múdry? Múdry človek je vtedy, keď je na prvom mieste, zachováva Božie prikázania. Múdrosť znamená, že hľadám svojho Boha. Hľadám ho vo svojom živote. Niekto ten život má ľahký, niekto ťažký, niekto musí prejsť rôznymi ťažkými skúškami a vtedy ho nájde. Nie každý máme do vienka dané, že hneď na prvom mieste zbadáva koľky sa obrátia až v poslednej chvíli. Koľky hľadajú Boha aj cez celý život. A práve dnes v mojej dobe, bratia a sestry, keď si povieme, že máme slobodu, že máme voľnosť, keď máme veľmi mnoho literatúry, keď máme mnoho múdrych ľudí okolo seba, napriek tomu ťažko sa nájdú tí, ktorí by práve našli Boha. Čo to spočíva? Na prvom mieste múdrosť je ako aj dar. A ten dar v sebe človek musí rozvíjať. Ona aj rozvíjala práve svätá Katarína, keď sa hovorí podľa legendy, že pretrvá svojimi rečami a múdrosťou filozofov tej doby. Tí žasli nad jej učením. Nemohli jej odporovať. To bola Katarína práve veľká. A teraz, keby sme si to aplikovali na seba, dokážem ja v dnešnom svete osloviť niekoho,